Meine Damen und Herren, meine Minister, szanowni państwo, уважаемые дамы, господа, signore, signori, Domnilor, domnilor, ladies and gentlemen, ľudí, my šurajím pre istotu, dámy a pánové, pochopiteľne, dámy a páni, a chodilo by sa poistí bratia i sestry. Príjemný dobrý večer, vítajte všetci. Teraz to chodí preložený, toto, čo povedali chlopci, všetko dobre, jak sa máte, všetko už ste pripravené na nás. Máme tu dneska veľká partia, všetko rusňáci, kromne ňoho. Ale ja bym chodil daš to povísť, dneska bude špeciálna, takzvaná, čo to sa to povísť? Što domáš? Keď prekresťajte na rusňáka. Konverzia? Konverzia na rusňáka bude dneska. Namontujeme na ňoho redukciu, premenujeme ho na rusňáka, na chlopa našeho. Dovolte, abym predstavil dneska moderátorskú trojku. Michajlo Hudák. Dobrý večer. Mišo Hudák z Ruskoho. Marcel Forgáč. Dobrý večer všetkým. Marcel Forgáč z Popradu. Rusnák nesol, ale chlapci sa rozhodli, že dnes budem. Ja príjmam túto úlohu. Teším sa. A nakoniec Marian Čekovský z Labírce. To je taký malenký demografický prieskum. Je tu takto z Bratislavy? Trome, super! Tak što to vidíš, robíte? ja tu mám tiež svoje publikum. Ste sa samotali tu, alebo što? Ktorí mi rozmejú. Dobrý, četverom, neubližujte im. Nevystúpili z vlaku, alebo što? Zaspali. Hodí, je tu takto zo západného Slovenska? Počkej, myslíš západné Slovinsko? Západné? Ljubljana? No, daj. Celé? Joj, čo vidíš? Nie. Poďmeš dieťom. Že by som dieťo nenechal hneď tu v prvom rade. Už len tajú, hej. Ja musím podporiť, bo teraz začína prvá skúška, základná skúška. Ale to je len tak ako... Kamukere. To je len začiatok. No poď. A nevypieš? Vypieš, alebo nevypieš? A pokud nevypieš, predkloň sa. Pokud nevypieš, sa predkloň. Vyšetrenia bude. No poď, nerob túto. Volej mu nezapije. Hlavím, že slabé. Dobrý potím. Máte denaturalizovaný liek? Nie. A nejaké iné fajné vínko? Jeden perší, vypívam, že rozumujú po rusnácky. Dobrý, človíče Boží. Metóda. Chápeš? Po prípade druhá verzia je, že dobrý deň, máte denaturovaný liek? Nie. A tu si hovoríte lahôdky.